Czego ty nie śpisz? Ak máte radi samotu, Czemu ak ty máte radi učenie, ak nespíte, co? Tak potom práve pre vás Zasúvaj je tu séria to. Programujeme s Jettym, podséria Robomisia Slovensky, v ktorej sa venujem blokovému programovaniu pre deti. Čaká nás ďalšia kapitola v sérii o podmienke Rešu. Ak. Dajme sa teda do práce. Prejdeme na prehľad úloh a v časti farebné rozhodovanie nás čaká level červená streľba. Ako už samotný názov napovedá, ak natrafíme na červenú farbu, máme zostreliť ten meteoroid. Môžeme použiť 6 blokov, 2x vystreliť. Dáme tu hlavnú podmienku, dokiaľ farba je rôzna od modrej. Čo urobíme? Budeme letieť jednoducho vpred a ak natrafíme na žltú, vždy budeme letieť smerom doprava. Ak po česky je pokut, farba je žltá. Musíme zmeniť ten operátor na rovná sa, farba žltá, let vpravo. Ak natrafíme na červenú, tak splníme to, čo nám hovorí názov levelu, vystrelíme. No a malo by to byť hotovo, vyskúšame si to. Žltá doprava, červená výstrel. Dúfam, že si spolu so mnou môžete povedať vakata.